Moje meno je Elian. Ako vedec som strávil dekády hľadaním pevného bodu. Niečoho, čo je skutočné aj vtedy, keď zavrieme oči. Ale jediné, čo som našiel, bolo ticho bez odpovede. To isté ticho, o ktorom mi pred rokmi rozprával on. Maja. Stretnúť ho neznamená naučiť sa niečo nové. Znamená to zabudnúť na všetko, čím ste doteraz chceli byť. Keď som prvýkrát stretol Majaha, pochopil som, že moje rovnice boli len detské náčrty na hladine vody. Maja nie je len učiteľ, je to návrat domov. Posaď sa tak, aby si cítil váhu svojej existencie, ale zároveň ľahkosť neba nad hlavou. Chcem, aby si teraz nebol obyčajnou osobou, ale aby si sa stal samotnou pravdou, o ktorej hovorím. Toto nie je cvičenie pre tvoju myseľ. Tá si nezaslúži ďalšiu hračku. Toto je sekera reality, ktorá má rozťať reťaze tvojej ilúzie. Všimol si ten bežný, každodenný hluk v hlave? Celý život ťa učili, že tento chaos je normálny. Že toto napätie je proste život. Ja ti hovorím, je to klamstvo. Je to len starý zvyk, ktorý neustále krmíš svojou pozornosťou. Práve teraz urob niečo radikálne. Neprihlasuj sa do toho. Odpoj sa od tej drámy. Buď prázdny. Ale pozor. Nerob si z prázdnoty nejaký oltár. Prázdnota nie je vec, ktorú uvidíš. Je to absencia všetkého, čím nie si. Čokoľvek sa v tebe pohne, akýkoľvek záujem o staré problémy, len to sleduj z toho miesta, ktoré sa nehýbe. Zostaň v tej tichej stálosti. Sleduj všetko bez pripútanosti, ako keby sa to dialo niekomu inému. Si tu. Cítiš to? Ten prostý pocit ja som. K tomuto pocitu netreba nič pridávať. Nepripevňuj k nemu žiadne tvary, žiadne nálepky, žiadne ja som taký alebo onaký. Len to, čo tu je. Pravda sa nemusí budovať. Ona sa musí len prestať zakrývať. Sleduj, ako má tvoja myseľ nutkanie stále niečo riešiť alebo zabávať sa myšlienkami. Ignoruj to. Buď bdelý, ale nespájaj sa s tými pohybmi. Nie je tu nič, čo by si mal predstavovať. Nič. Predstavy sú len ďalšie objekty v zrkadle, ale ty si to zrkadlo. Teraz dávaj pozor. Keď ťa vediem takto priamo, myseľ sa často začne brániť. Pocítiš podráždenosť alebo nepokoj. To je v poriadku. Len rozpoznaj, že ten nepokoj je len vnem, pocit v tele. Samotné telo tiež nie je problém. Vnímaš ho, cítiš jeho váhu. Proste si ho uvedomuješ. V skutočnosti tu nie je ani žiadna osoba, ktorá by to pozorovala. Je tu len samotné pozorovanie, čistý prúd vedomia. Taktiež môže prísť ďalší podfuk, ospalosť. Cítiš, ako ti padá hlava? To nie je únava tela, to je strach tvojho ega. Myseľ vie, že ak zostaneš bdelý bez myšlienok, ona stratí moc. Je to jej dymová clona. Prekonaj to. Zostaň touto vedomou prítomnosťou bez tvaru. Nikam neutekáme.
Pred ničím sa neskrývame. Len pozorujeme bez identifikácie sa s objektami mysle. Skús len byť. Rozumieš? Bytie nie je tvrdá práca. Nie je to reakcia na niečo. Je to ako ten obrovský priestor nad rozbúreným oceánom. Ten priestor nič nerobí a predsa objíma všetko. Ty si už tu. Nečakaj na moje ďalšie slová, tie sú len ukazovatele. Keď hovorím ty, nemyslím tvoje meno. Mám na mysli túto prítomnosť, ktorá nemá žiadne hranice. Neunášaj sa. Toto nie je o tom byť dobrý alebo robiť niečo správne. Je to o zotrvaní v priestore, ktorý je za hranicou každého tvaru. Ak cítiš v hlave búrku, dobre. To aspoň dokazuje, že tá búrka nie si ty. Nenaskakuj do toho prúdu. Myseľ chce tvoju pozornosť ako dravec svoju korisť, ale ty tu nie si jej potrava. Nie tu. Buď ďalej len vedomý. Nečakaj, kým tie myšlienky odídu. To je pasca. Ak čakáš, kým odídu, stále im dávaš dôležitosť. Zostaň vedomým, v ktorom tie myšlienky tancujú svoju pominuteľnú show. Aj snaha byť v tichu je len ďalší pohyb mysle. Všimni si to a uvoľni sa ešte hlbšie. Nesnaž sa byť niečím a nesnaž sa byť ani ničím. Len vedomý priestor. Aké je to veľkolepé. Sedíš tu, nerobíš žiadnu absolútnu prázdnotu a predsa sa vraciaš k podstate vesmíru. Nedrž sa ničoho. Nemôžeš sa stratiť, lebo nie je kam ísť. Všetko, čo by si chcel vyriešiť, je len ďalší príbeh. Buď si vedomý toho, že si vedomý. Myseľ vytiahne 1000 masiek, aby ťa vyrušila, ale ty nie si osoba. Nemáš žiadnu históriu, žiadny vek, nemáš farbu ani žiadnu formu. Si nezrodený a večný. Ale nie ako osoba, ale ako priestor, ktorý to všetko vníma. Zostaň bez tvary. Akýkoľvek pozostatok boja, ktorý cítiš, prebieha len v tvojej hlave. Srdce je v mieri. Nebojuj s myšlienkami. Vedomie s mysľou nebojuje. Ono ju len presahuje. Ten zápas, ktorý teraz možno cítiš, je len sila starého zvyku. Len to pozoruj, ale nenechaj sa tým chytiť. Akýkoľvek pocit nepohodlia nie je tvojou podstatou. Myseľ príde ako hmla, ako ospalosť, ako nuda. Proste si to všimni, ale nemeň to. Buď tým svedkom, ktorý je za všetkým týmto. Tvoje ego na teba teraz kričí. Vzdaj to. Poďme radšej riešiť niečo dôležité. To je jeho posledný pokus udržať ťa v zovretí. Ty však teraz robíš niečo, čo robí len málo kto. Prekračuješ vplyv svojej psychologickej identity. Tu nemáš meno. Tu nie si v žiadnej kategórii. Si čisté, nezrodené vedomie. Keď v tomto zotrváš, myseľ stratí silu ťa ovládať. Nie si spomienka, nie si uväznený v čase. Si bez tvary, bez obrazu. Predstavy sú vždy až neskôr. Patria na stranu objektov. No pravda, ten jediný subjekt je tu vždy. Tu a teraz posilňuješ svoju skutočnú pozíciu. Si za hranicou všetkých názorov. Vyrušuje ťa ešte niečo? Sleduj ten pocit unášania. Je to len v nem, nič viac. Všimni si, že pre vedomie sa nič nezmenilo. Vedomie nebojuje, ono len svieti. Zostaň pri tomto cvičení a všetky tie predstavy a masky z teba opadnú ako stará koža z hada.
Nesnaž sa použiť myseľ na ovládanie mysle. To je ako chcieť umyť farbu tou istou farbou. Zotrvávaj len ako vedomie. Ty si ten tichý svedok, ktorý tu stojí bez pohnutia. Zatiaľ, čo svet okolo neho víri v nekonečnom tanci. Ty si to vedomie. Ty si ten jediný subjekt, v ktorom sa tento vesmír premieta. Toto ja nikdy nikam nemizne. Zostaň v tom.